Čauko, moje meno je Maťo Hlinka a som autorom knihy Stroj na jazyky, kompletný návod, ako sa naučiť rozprávať v cudzích jazykoch bez gramatiky a bez biflovania. Táto kniha ti dá práve takýto návod. Častokrát v našich školách učíme sa cudzí jazyk, učíme sa ho mnoho rokov, ale keď potom príde na samotné rozprávanie, tak 95% ľudí nevie ani ceknúť. A je to spôsobené práve tým, že zatiaľ čo v školách sa učíme pomerne veľké množstvo slovíčok a dosť veľké množstvo gramatiky, skoro žiaden čas nevenujeme tomu, aby sme sa naučili s týmito slovíčkami rozprávať. Nevenujeme sa tomu, aby sme sa naučili tieto slovíčka používať vo vetách. A práve toto robí kniha Stroj na jazyky. V prvej časti knihy rozoberiem princípy, na základe ktorých funguje efektívne učenie cudzích jazykov. Potom ti dám návod na to, ako si zapamätáš hociaký typ slovíčok, či už sú to slovíčka jednoduché, komplikované, konkrétne, abstraktné, tak ti dám pamäťové techniky, ktorými si ich zapamätáš behom veľmi, veľmi krátkej chvíľky. V ďalšej časti knihy ti dám návod na to, ako si vytvoríš cudzojazyčné prostredie tak, ako keby si vycestoval do zahraničia a lenže ty nevycestuješ ani len z tvojej izby. V tretej časti knihy ti dám návod na to, ako začneš rozprávať v tvojom cudzom jazyku a ako budeš trénovať reč. Dám ti cvičenia, ktoré používajú v pôvodnom znení profesionálni rečníci a moderátori na zlepšenie ich slovného prejavu a ktoré môžeš využiť ty práve na to, aby si zlepšil svoj prejav v cudzom jazyku u seba doma ešte predtým, než prejdeš niekam na verejnosť. To ti umožní natrénovať tvoje vety, tvoj prejav na dosť dobrú úroveň, na takú úroveň, s ktorou budeš ty sám spokojný ešte predtým, než pôjdeš na verejnosť. A následne už budeš môcť ľuďom ukázať, že ako to ty dobre vieš a nestane sa ti to, že by si mal blok. Toto je práve spôsob, ktorým ten blok odstrániš, že natrénuješ svoje rozprávanie doma. Mne táto kniha pomohla naučiť sa 2 cudzie jazyky. Naučil som sa vďaka týmto technikám a týmto postupom anglicky ešte na strednej škole. Hoci som mal na základke a na strednej angličtinu niekoľko rokov, veľmi veľa mi toho nedala. Prakticky vedel som trochu gramatiky, trochu slovíčok, ale nerozprával som vôbec. Práve tieto spôsoby, ktorými som sa naučil rozprávať po anglicky, tak tie dávam v knihe Stroj na jazyky. A vylepšil som ich o moje poznatky z môjho učenia španielčiny, kedy som z prakticky takej úrovne, že yo no hablo español, čo znamená, že ako nehovorím po španielsky, sa dostal na úroveň, kedy som chodil do mesta zabávať sa s originál Španielmi behom pol roka na strednej škole. Ak ťa zaujíma téma učenia sa cudzích jazykov, tak kniha Stroj na jazyky je práve pre teba. Stiahni si ju, zaobstaraj si ju a začni sa učiť efektívne ešte dnes.